Tak teda, oficiálne vás vítam na tejto prednáške. Som rád, som až prekvapený, že koľko ste sa tu zišli takto na 10. hodinu rannú po posune času. Úplne super termín som vychytal. O čom budem hovoriť? Herná grafika je historický vývoj. To je téma, ktorá ma zaujala, keď som celkom nedávno pozeral jedno YouTube video, z ktorého tu tiež čerpám. V podstate ide o to, že na to, aké sú tie hry mladý žáner, tak až tak len mladý žáner nie sú, prešli si už svojím a toto je inak snímok s nulovou informačnou hodnotou, ktorý ja mám povinne v každej jednej prednáške, snáď okrem tej, no vlastne nie, absolútne to nie je nič dôležité, ale mám rád parené buchty, hej. No a ani toho piva nepijem tak veľa, ja trepem hovadiny aj bez toho, aby som pil. No a tiež vlastne, z čoho ja vychádzam, keď robím tieto, lebo ja tu vždy robím prednášky o videohrách, vždy sa snažím, aby boli také edukatívne, tí, čo chodia pravidelne, vedia. Tak vlastne ja už niekoľko dlhých rokov pracujem ako herný redaktor v relácii Indian a teraz nedávno, pred dvoma rokmi, nedávno, to nie je až tak nedávno, som sa tiež stal súčasťou projektu Popcast, ktorý rieši popkultúru tak nejako všeobecne v rámci filmov, komiksov a tak ďalej. A mám rád Hermeny. Ale nemôžete ho nechať príliš dlho, lebo potom horkňa už nie je dobrý. Takže na to si dáte bacha. Začneme s dvojrozmernými začiatkami videohier. To sú... rozprávame sa o niekde o vlastne 70. rokoch. O prvých arkádach, prvých arkádových mašinách, to je v čase, keď vznikol Pong napríklad, hej. No a tie hry vyzerali asi takto v tom čase. Bolo to nízke rozlíšenie, boli to v podstate len biele štvorčeky vysvietené na čiernom pozadí a všetci sme boli spokojní, toto už malo aj normálne, že zložitejšiu grafiku, hej, nielen tyčky ako Pong, povedzme, takže wow. A v podstate, aby sa vtedy aspoň niečo, aby bol nejaký užívateľský zážitok grafický, tak to riešili takto, že nakreslili priehľadnú fóliu, ktorú nalepili na ten monitor, na tú obrazovku na arkáde a ono to presvietilo. No a takto tá hra vyzerala, ono to v podstate tie hrobčeky tu sú z toho dôvodu, že keď ste sa zastrelili, tak tá duša poputovala sem a tu vznikol nový hrobček na tej obrazovke, hej. A ten voz sa pohyboval, toto je začiatočný stav a on sa potom vlastne pohyboval ešte po tej ceste. Čiže takto nejako sme začínali v tých 70. rokoch. Potom vlastne prišli dokonca veci, ktoré mali farby, hej. Napríklad prvá hra Indy 4 1974, áno, už to bola štvorka v 74. áno. Takto nejako to vyzeralo z monitoru, mala farebné formulky a v podstate to vyzeralo ako v textovom režime, keby ste niečo hrali. Ale už to malo nejaké prvé farbičky, že wow, ako pecka, ale podotýkam, bola to arkáda, hej, počítače niečo také nezvládali v tej dobe, že farbu. Takže toto bola teda aj Apple II, ktorý bol vtedy farebný, ale k tomu sa ešte dostaneme. Každopádne počítače vtedy nezvládali farbu, čiže to ste mali arkády, že to bol ako výkonný stroj, v tom bol, to bol high-endový hardware, ktorý ste si len tak nemohli dovoliť a vedel to zobraziť 5 farieb. Takisto Carpolo, ak budete mať dojem, že Rocket Jump League je nejaká, či tak nejako sa to volá, tá s tými autíčkami, kde hráte futbal, Rocket League je nejaká novinka, tak nie je, ono to bolo už tu, hej, to ste hrali s autíčkami futbal. Čiže ono to vôbec nie je nová hra, akurát je v 3Dčku. To bola Super Speed Race 79. a prišla prvá vec v 79. s hrou Radarscope, ktorá priniesla super vec, ktorá vlastne v hrách ostala nasledujúcich 20 rokov a to bol sprite scaling. Čo to praxi znamená? Že vy ste mali ten sprite nejaký, respektíve obrázok a on sa dokázal zväčšovať a zmenšovať. A nebol už furt iba rovnaký. Tak to nejako to vyzeralo. Ja som rád, že tu mi to funguje krásne, len škoda, že teda mi to funguje na zlom monitore, ale to nevadí, no. Keď to dám na full screen, tak možno, že to na budúce pôjde lepšie. Inak ja som tú prednášku ešte dorábal do včera, do piatej, takže ak som nevyspatý, tak to je preto. Toto je vlastne ukážka, prečo je ten displej taký natiahnutý, lebo to je vlastne z arkády. Oni tie arkády mali vtedy otočené väčšinu displeje, čo inak vidíte veľakrát aj na týchto mašinách, čo sú tu, tak oni mali displeje veľakrát otočené naopak vtedy, že na výšku. A toto je vlastne ten sprite scaling, že vidíte, že je to ten istý obrázok, ale mení sa jeho veľkosť postupne s tým, ako oni, a to vytváralo ilúziu hĺbky. Že to bola prvý pokus že no tak máme tam priestor, tešíme sa. No a potom prišla prvá izometrická hra v 82., ktorá sa volala Zaxxon, ja tam mám jedno X-ko menej, ako by som mal mať.
Tá vyzerala nejako takto. Bola to v podstate klasická... No, nie je to top-down shooter, je to izometrický shooter, ale je to shooter, hej. A vlastne takto nejako to vyzeralo. Zase opäť, je to 2Dčko, ale tvárime sa, že máme priestor tým, že sme vytvorili vlastne tú izometrickú vec. A potom opäť veľa ďalších hier pokračovalo v tomto grafickom štýle, aby mohli vlastne vytvárať opäť ilúziu. Ja som tu preskočil ešte prvý side-scroller, ešte pred týmto, bol v 1980. Side-scroller znamená, že vlastne išlo o prvú hru, ktorá ja to preskakujem, ja som nevyspatý, pardon. Prvá hra, ktorá už mala scrollovaciu obrazovku takú, že to aj vyzeralo nejako normálne. Ako, asi to nevidíte v tomto svetle, ale tu sú nejaké bodky, že akože kopce, a tam sú nejaké bodky, akože kopce, a hlavne sa tam hýbala tá obrazovka. Tuto hore máte ešte mapku, ktorá sa nám normálne ukazovala, si mali vygenerované prostredie a normálne už ste lietali, že už sa neodohrávalo všetko na jednej obrazovke, hej. To bolo, že wow, lebo dovtedy mať pohyblivé niečo na obrazovke, niečo za okrajom obrazovky bolo nemysliteľné a pre pamäť hovadky náročné. Čiže preto je to vlastne taká pecka, hej, že zrazu máte niečo, čo sa hýbe, to je ako novinka, čo existuje za hranicami slnečnej sústavy, v našom prípade obrazovky. Ona vlastne, prvá tá scrollovacia hra vyzerala takto nejako, volala sa Super Speed Race a išli ste iba týmto smerom a predbiehali ste auta takýmto spôsobom a toto tu je akože príroda. Hej, tu sú stromy, aj toto sú stromy, ono to tak nevyzerá, ale ono to tak je. A vyzeralo to dosť ako podivuhodne aj na tú dobu, ale bola to prvá hra, ktorá ponúkla nejaké scrollovanie, aj keď reálne tam nemala čo, lebo to bolo opakujúca sa textúra dookola. To narozdielo, že vlastne ten náš Defender už vyzeral lepšie. No potom v 82. ešte prišiel prvý Parallax Scrolling. No a Parallax Scrolling je niečo, čo si na starých hrách môžete pamätať, že vám vlastne sa inou rýchlosťou hýbu jednotlivé zložky pozadia. A vy vlastne to má vytvárať zase ilúziu toho priestoru, lebo keď idete autom niekde a pozriete sa, no keď nešoferujete, lebo keď šoferujete, nerobte to. Nie je to dobrý nápad, mám odskúšané. Tak sa veľmi neobzeráte po krajine, ale keď idete ako spolu jazdiť a pozriete sa po krajine, tak vlastne si uvedomíte, že keď máte v kopce v pozadí, tak sa reálne pohybujú pomalšie ako to, čo je bližšie k vám, lebo tak funguje priestor, však áno. No a aby to oni imitovali takto, vymyslenie ako takto, toto bola prvá hra, čo priniesla túto vec, že mala, nemala jednoliaté pozadie, ale mala to pozadie rozdelené na nejaké tri časti a každá tá časť sa pohybovala inou rýchlosťou a tým vytvárala zdanie priestoru. No oni potom všetky takto fungujúce hry, ktoré fungovali s side-scrollovo, už mali toto potom, hej. Zase podotýkam, to sú všetko veci, čo fungovali na arkádach. Domáce spotrebiče. No na kávovare ste si to nezahrali, hej, vtedy, ako dnes, že tu už na mikrovlnke môžete hrať Counter-Strike pomaly, ale vtedy inak niektorí aj takí sú, keď sa to hrá, že ten piatý hráč vždy. Ten hrá si na mikrovlnke. Každopádne, toto boli všetko arkády. To boli ťažké výpočtové stroje s grafickými čipmi, ktoré slúžili na to, aby zobrazovali takto cool high-res grafiku. No to môžem vypnúť zatiaľ. Vlastne dostávame sa ešte k jednej veci. V tomto období bola veľká vojna medzi zobrazovacími technikami, lebo vtedy boli dve. Teraz máme už len jednu. Ale vtedy ešte bola vojna... Ja využijem toto. To je sranda. Kurník, nejde to. Aha, tak, tu je to. Aha. To je super, toto chcem domov. No, takže tento raster a vektor. Čo to znamená? Raster, tí, čo robíte s Photoshopom, alebo čo možno viete, čo to znamená. Raster je v podstate akékoľvek zobrazovanie, tak ako dnes funguje bežne zobrazovanie čohokoľvek na počítačoch. V podstate takéto, že keď to roztiahnete, tak je to zrazu rozmazané a takéto, lebo má to nejaký svoj pevný počet pixelov a tak ďalej. No a vektor, tí, čo zase robíte s grafikou, tak viete, že to môžete natiahnuť na koľkokoľvek a vždy to má ostré okraje. Ono to vtedy fungovalo trošičku inak, respektíve videohier technicky ako teraz, ale ten princíp za tým je podobný. Totiž vykresľovanie vtedy, berme do úvahy, že vtedy boli iba CRT monitory, hej? Že nie tieto tekuté kryštály, ako máme teraz všade. Tie boli CRT monitory a na CRT monitoroch a televíznych obrazovkách vzniká obraz tak, že máme vlastne
že máme vlastne, sa nám postupne rozsvecujú jednotlivé políčka, jednotlivé tie políčka elektrickým signálom. No a ono to funguje, že on vlastne ide po jednom pixeli, v podstate, alebo no, môžeme to nazvať pixel, lebo ide o videohry, takže fajn, čiže po jednom políčku, ale robí to tak rýchlo, že my vidíme súvislý obraz a on to robí 30 krát za sekundu. Čiže on 30 krát za sekundu takto nakreslí všetko. No a v prípade toho rasteru, ten lúč vlastne len rozsvietil tie pixely, ktoré nás zaujímali. Hej? Čiže keď sme tam mali nejaký obrázok, tak rozsvietil tie pixely, kde bol obrázok. Lenže v prípade vektora, on ten lúč priamo kreslil obrázok, ktorý sme chceli. Čiže on nerozsvietoval len tie pixely, že nešiel po riadkoch, ale šiel presne po tom rozmere. Mal jednu nevýhodu. Keď sa pozrieme, tak vlastne tuto vidíme Star Cruiser a tuto vidíme Star Wars, čo. A toto bolo vlastne podľa Star Treku robené. Toto je raster, hej. A vidíme, že sú také kostrbaté aj tie čísla, aj tie, že to sú sprajty v podstate. No a tu vidíme čiaročky. Tie čiaročky sú teraz kostrbaté len preto, že projektor je taký, ale reálne oni mali vyššiu kvalitu, boli oveľa vlastne kvalitnejšie, ale mali jeden problém. Nedali sa vyfarbovať. To znamená, že všetko boli vlastne len také kostry čiar, ale fungovalo to plynulejšie aj na tú dobu, lebo miesto toho, aby sa vykresloval ten, aby ten fungoval vlastne ten symbol, že takto vykresluje celý každý riadok po jednom, tak on tu nakreslil len tú lodičku, išiel ďalej, nakreslil túto lodičku, nakreslil túto a robil to 30 krát za sekundu. Čo je neporovnateľne rýchlejšie, ako keď má kresliť celú obrazovku a tam sa rozhodnú, že tu dám čiernu a tu dám bielu. No a tak tomu sa dali porovnávať z hry ako Dig Dug a Quantum alebo Asteroids. Ak si poznáte starý Asteroids 89, ten bol robený vektorom. Hej. Dobre, pokračujeme ešte v dvojrozmernom a dostávame sa už na tie výkonné arkády. Prvá bola Sega Super Square Tech, to bol vlastne zase pokus o 3Dčko, zase nie je to 3D, hej. Je to 2D a tvárime sa, že je to 3D. Toto boli 2D sprajty, ktoré išli k obrazu. Toto boli tiež 2D sprajty, ktoré boli naukladané tak, že v podstate postupne sa zmenšovali vzdialenosťou od hráča a tvárili sme sa, že máme 3D prostredie. Toto bolo opäť výkonná arkádová mašina. Domáce veci vám to stále nevedeli dobre zobraziť. A k tomu bolo super, že vlastne ona tá arkáda vyzerala takto, že vy ste sa priamo na tej motorke nakláňali a podľa toho ste reálne bočili a tam na tej obrazovke sa to zobrazovalo. Hej. Čiže to boli takto veľké stroje. No a tá hra mala vysoký framerate, mala sprite scaling, pretože jasné, že týmto fungovalo. Na rovnakom princípe fungoval Space Harrier v 85. To tiež je, že tvárime sa, že sme 3D, ale absolútne nie sme. Ale tak vtedy, ako už krásna grafika, hej, už tam máte aj farbičky, všetko možné, už sa netvárime len tak, že sme vypadli z voza. Takže ako super vec, hej, za 25 centov nahoru, no neber to. No a potom vlastne začali fungovať tzv. Laser disky, to boli predchodcovia dnešných CD-čiek, to boli disky ako CD-čka, ale veľké ako platne, na ktoré sa zmestilo 30 minút videa. A s tým videom sa dalo pracovať tak ako na VHS-ke, hej, že sa dalo pretáčať, dalo sa upravovať. No a to využila hra Dragon's Lair, ktorá v podstate v skutočnosti nebola hrou ako takou, ale tak povedia s interaktívnym filmom a bola robená ako animovaný film. Toto je trailer. A vlastne ona to bola v podstate takto animovaný film, pri ktorom ste sa na istých miestach rozhodli, či chcete ísť doprava alebo doľava, alebo či chcete urobiť tamto alebo toto. Čiže mali ste niekoľko možností a na základe toho ten dej pokračovalo ďalej. Na to nadávali, že vraj to bolo ako Dark Souls, hej, v tom čase. Ono bolo ťažké ako hovedo, inak 10 minút celý gameplay vám zaberie. No, takže toto bola už vec, čo sa dala hrať, keď ste mali laserdisk technológiu. Kto to vtedy mal, tak veľa šťastia teda. Každopádne, malo to nádhernú grafiku na tú dobu práve preto, že to bolo v skutočnosti video. No a teda na prelome 80. rokov arkády upadajú a prichádza vek domácich konzol a domácich počítačov. Domáce počítače mali veľký problém. Mali obmedzený hardware. Teraz tieto príklady sú robené na Commodore 64 alebo aj 128, VIC 20 plus 4, T199 Sinclair Spectrum, aj Nintendo Entertainment System, čiže všetko, čo som ja nezažil. A oni mali počítače v tom čase, teda mali vlastne na výpočty
od 16 do 64 kilobajtov, hej. Čiže 16, 32 a 64. A väčšinou mali rozlíšenie 320 na 200. Teda toto je napríklad priamo vlastne údaj z Commodora, hej, Commodore mal. A bežne hry z toho času aj dosovské máte jednoducho 320 na 200, lebo to je také, to bolo také bežné rozlíšenie. No a keď si urobíte jednoduchý výpočet, tak zistíte, že vlastne keď potrebujete vykresliť grafiku na tých 320 na 200 pixelov, čiže máte 64 000 pixelov, ktoré potrebujete niečím pokryť, tak vlastne na jeden bit vám stačí 8 kilobajtov tej pamäte. Takže keď máte 16 kilobajtový, tak stále máte akož 8 kilobajtov na výpočet, čo je úplne super, hej. Lenže jeden bit znamená, že máte monochromaticky, čiže máte len bielu a čiernu. Čierna nesvietí, biela svietí, jednotka nula, hotovo. Ako náhle už chcete dať 16 farieb, potrebujete 4 bity a zrazu sa na to vyšplhá na 32. A už nám je naprd ešte aj medium ako procesor, hej. A keď už chceme ísť do high-endu, tak 8 bitový na 256 farieb by ste minuli celú výpočtovú silu procesora a nemáte nič na výpočty. Môžete nakresliť iba grafiku. To sa riešilo vecou, ktorá sa volá Color Cells, treba na Commodore aj na iných. A skutočne fungovalo to tak, že tá obrazovka sa rozdelila na políčka veľkosti 8x8 pixelov. Pričom vlastne na tom jednom políčku 8x8 sa dala nastaviť farba pozadia a farba popredia, čo je jeden bit, pretože je to to isté, ako by sme mali bielu a čiernu, ale máme tam povedzme červenú a no, neviem, či tá červená zrovna bola, povedzme hnedú a modrú. No a keďže ten počítač si pamätá, že v tomto políčku je farba pozadia taká, farba popredia taká, v tomto taká a taká, tak stále minie na všetko vykreslenie len jeden bit, to znamená, že na všetko aj s grafikou minieme 9 kilobajtov a stále nám ostane zvyšných, keď máme aj 16 kilobajtov, stále nám ostane zvyšných vlastne zvyšných 6 na výpočty, čo je úplne super obchod, akože máme tam miesta. No a tým pádom ale sa musela grafika robiť tak, že ste dávali bacha, aby ste v každom políčku nemali viac ako dve farby. A keď vlastne pozrieme na ten obrazok, on vážne na žiadnom políčku nemá viac ako dve farby. Hej? Ale keď sa pozrieme naspäť, tak na prvý pohľad to nezistíte. No, samozrejme, toto má asi len, to nemá ani 16 farieb toto, hej? Ale ten systém fungoval dlho na viacerých strojoch. No a teda hej, celá obrazovka požiaľa 9 km na miesto 8 a super. Ako vieme s tým urobiť hry? Pecka. Tiež Commodore 64 mal funkciu multicolor mode, čo v praxi znamenalo, že zniží rozlíšenie. Natiahol pixely na dvojnásobnú dĺžku a miesto 320 na 200 ste mali 160 na 200. A to v praxi znamenalo, že ste miesto dvoch farieb mohli dať do jedného polečka 4 farby a stále ste mali rovnaký počet, rovnaký výpočtovo. Na tomto obrázku to vidíte krásne, že vlastne tie pixely sú natiahnuté. Je to ako keby dva pixely vedľa seba mali vždy rovnakú farbu. A tiež môžete spočítať, že presne do 4 farieb a dali sa s ním robiť oveľa podrobnejšie obrázky práve vďaka tomu. Hej. Veľmi veľa hier používalo práve tento multicolor mod, pretože na Commodore, pretože jasné, že áno. No a potom ešte, ja sa musím ponáhľať, dobre. A potom ešte bola takzvaný, sa dali použiať sprite-y a tie sa kedysi robili takto. Hej. Že ste si rozdelili na 7x7 políčka. No a v podstate každý riadok, každých 7 vlastne číseliek, v podstate si len napísali binárko, hej? No a vieme, že v binárke 11 je 3. Takže v prvom máme 3. V druhom máme všetko jednotky, čo je 255, čo je maximálna hodnota, hej? To viete aj z RGBčka, že 255 je maximálna hodnota každej z tých troch farieb, ale toto máme teda na priestor. No a vieme, že 1100 je 192. No a takto ste si vlastne ručne, mimochodom sa to robilo, na papier sa toto kreslilo, nakreslili sprite, ktorý ste chceli použiť, prehodili ste si to na normálnu vlastne hodnotu z binárky a to ste zadali do toho stroja a on vám na základe toho vedia, že ktorý pixel má vyfarbiť a ktorý nie. S tým sa potom dalo ďalej pracovať a vznikali takéto veci, napríklad samozrejme Commodore mal treba väčšie sprite, ale dovolil len 8 naraz na obrazovku. Nintendo povolilo až, ak sa nemýlim, 16 spriteov alebo 64 dokonca. 64 spriteov na obrazovku, ale boli veľmi malé. Čiže Mario bol v skutočnosti vyrobený zo 4 spriteov, hej. Ale držali pokope, takže ste mali dojúžiť to jeden obrazok. Čiže takto riešilo Nintendo. Apple II Atari, to boli dva veľmi špecifické systémy. Apple II vyšiel v 77. a povedal, že je 16 farebný počítač. V 77. hej, keď arkády boli čierno-biele, tak Apple II bol 16 farebný počítač. Takže prečo? Totiž ono to fungovalo tak, že
Keď ste ho mali v čierno-bielom móde, tak bol na kancelárskej učili krásny text, dobre sa s ním čítalo. Keď som mali vo farebnom móde, tak vám bol úplne naprd ten text, pretože on vyrábal farbu tak, že podľa toho, ako ste zoradili pixely, vám vyrobil farbu. Keď ste dali dva biele pixely vedľa seba, mali ste bielu. Keď ste dali biely a čierny, mali ste fialovú. Keď ste dali čierny a biely, spravilo vám z toho zelenú. A keď ste dali, a potom ešte ste mohli prepnúť mód na jednotku, tam ten palový, a tam ste vlastne pri týchto kombináciách mali modro oranžovú. Čo to hromadí 6 farieb. Takto vyzerá Ultima, myslím, že trojka či jednotka, je to jednotka Ultima na Apple 2 v farebnom móde. Vidíte, že tie postavičky idú do fialova, pretože majú tak zoradené pixely. No a potom tu vlastne máme, ešte mal low res mod, kde mal gigantické pixely, ale reálne 16 farieb, nikto to nepoužíval, lebo to bolo nepraktické, ale bol 16 farebný, takže super. No a samozrejme, keď boli počítači, ktoré nemali videočip, akože nemali dedikovaný videočip len na výpočty grafiky, ako v prípade Atari 2060, čo bola podotýkam herná konzola, ktorá nemala čip na výpočet grafiky, tak to vyzeralo takto. Tie čierne čiary napravo, a ja to môžem takto ukázať, to je pecka, dobre. Tak, tieto čierne čiary napravo sú z toho dôvodu, že nemal dostatok pamäte, tak robil artefakty. Takže každej vo veľa hier na Atari ste mali vlastne tieto čiary. Tie sprajty blikali, všetko to chrčalo, išlo to pomaly jak hovedo, ale hrali ste sa, no. Takže sme boli spokojní. No a to bolo z toho dôvodu, že procesor počítal nielen kód, ale aj grafiku. CGA grafika a tie po nej. Mali sme na prelome 80. a 90. rokov nám na domáce systémy prišli postupne tri grafické systémy, áno. Prvá bola CGA grafika, to bola prvá grafická karta pre IBM počítača a potom aj pre tie ďalšie, ktorá vlastne fungovala od roku 82-87. Potom prišla EGA 84-89 a VGA 87-92 a potom SVGA, ktorá sa používa s obmenami dodnes. No a ešte bola štvrtá možnosť PCIe Tandy, ale tá bola vlastne porovnateľná s tou CGA grafikou. No vlastne treba povedať, že všetky tieto grafické karty boli spätne kompatibilné. Čiže ak ste mali VGA kartu, tak ste vedeli zobraziť aj hry v týchto farbách. No a preto vlastne hry v tom čase ste bežne mali, že ste sa dostali v tom dosovskom menu a mali ste na výber jednotka pre EGA, dvojka pre CGA, trojka pre VGA a podľa toho, ako ste mali grafickú kartu, tak ste si mohli vybrať, ako sa vám tá hra zobrazí. No a toto máte vlastne porovnanie, že ako to asi vyzeralo, tam vľavo je vlastne ten jeden bit, že máme len monochromatické čierna a biela. Tuto máme už CGA 2 bity, tam máme 4 farbičky dohromady, toto je inak z Monkey Islandu. Tam je už EGA, tá už má 16 farieb a tuto je VGA, čo je plných 256 farieb. Keď prišlo 256 farieb, to bola ako sexuálna revolúcia u grafikov. Skrátka, zrazu môžem nakresliť všetko, to bolo čosi úžasné. Ale samozrejme, oni mali triky, ako to riešiť aj pri starých grafických. Toto tiež vidíme, monochrom, CGA. Pamätáte si CGA, aká bola taká tá hnusná rúžová, lebo ktorý sa ešte dostaneme teraz, nie? Že to bola taká tá hnusná rúžová farba. No a tam bol problém, že tú grafickú kartu malo kto používal tak, ako mala. A preto vlastne bola tá hnusná rúžová farba. No potom EGA vlastne už priniesol tých 16 farieb, hej, a toto je Tandy, čo je porovnateľná s tou EGA, s tým EGA štýlom, ale mala trochu iné odtiene, ale tiež mala len 16 farieb. Vlastne teraz sa pozrieme na tú CGA grafiku. No a teoreticky CGA grafika vedela zobraziť 16 farieb. Teoreticky, pretože reálne mala v sebe len 16 kilobajtov rámky, takže to nemala ako zobraziť. Ale mala napríklad text mod, ktorý dokázal reálne zobraziť plných 16 farieb, lebo mal nízke rozlíšenie, to bolo text mod o veľkosti 85x25, počet znakov slupce a riadky. No a v text mode fakt fungovalo veľa hier práve na tejto grafickej karte, toto je napríklad kosačka. Nereálne, sa to volá kosačka táto hra. A kosíte tam trávnik nečakaný. A ešte vidíte, tu máte aj legendu, hej, že aha, to je lavička, pes. Pes je takýto symbol, tu je diera, tráva, svetlo, schránka, kameň, voda. No. Takže, CGA, teda samozrejme mala pri klasickom rozlišení 320x200 vedela zobraziť 4 farby. Vedela zobraziť aj vyššie rozlišenie 640x200, ale s obetovaním dvoch farieb, takže ste mali čierno-biele. To vyžilo napríklad SimCity, ktoré si hovorilo, že radšej budeme čierno-biele, ale bude lepší čitateľný text a všetko. No a v prípade, že ste to podiahli na 160x100, mali ste 16 farieb naraz, ale sa ešte dostaneme. Toto je kolor paleta
vlastne farebná paleta, CGA farby. A vidíte, že my sme väčšinou mali všetci tieto, že? Pamätáte si, keď ste hrali Commodore Keena, alebo na týchto v CGA, alebo Teenage Mutant Ninja Turtles a podobné, keď ste ešte nemali poriadnu grafickú kartu, tak väčšinou sme mali tieto farby. No. Lenže, čo sme nevedeli, ono sa to dalo prepnúť napríklad na túto farebnú paletu a hneď sa na to pozeralo krajšie. To je prvá vec. Druhá vec je, že pri nižšom rozlíšení, pri tom grafickom móde mal až toľko to farieb a toľko to odtieňov, čiže 16 farieb to vedelo dať, hej, reálne. A pričom ten textový mod, ono to vyzeralo takto nejako, toto je PAKU, taká verzia Pac-Mana. A on je to v skutočnosti upravený textový mod, preto je to vlastne, preto to dokáže zobraziť toľko farieb a má to také nízke rozlíšenie. No a ďalšia vec, čo sa dala, tak vlastne, keď ste mali vlastne tú kartu napojenú cez kompozit do televíznej obrazovky, tak podobne ako Apple II fungoval s tými kombináciami pixelov, tak toto bolo to isté, ale na steroidoch. Ono to dokázalo z tých 4 farieb cez ten kompozit kvôli artefaktom, ktoré robila televízia, zobraziť týchto 16. A keď prepneme, keby sme to vlastne prepli do ďalších 3 farebných modov, tak máme zase ďalších 16. Čiže dohromady máme 64 farieb, ktoré tá grafická karta dokázala vyrobiť. Hej? A to je tá hnusná rúžová, ktorú si všetci pamätajú. Ona reálne dokázala urobiť 64 farieb vďaka technickým obmedzeniam, paradoxne. Toto je vlastne z Day of the Tentacle. Toto je tá hnusná rúžová. A takto to vyzeralo s tým kompozit módom. Vidíte, že dá sa na to pozerať lepšie. Samozrejme, vedelo to len tých 16 odtieňov naraz, ale ono to vedelo prepínať medzi obrazovkami, medzi jednotlivými tými módmi, takže vám to vedelo v každej obrazovke zobraziť tak, ako to vyzeralo najlepšie. Čiže takéto veci sa používali v tom čase, aby sa obľúbol systém, že nemáme pamäť, nevadí. No ale keďže málo kto to má zapojené v kompozite, tak väčšinou sme mali tú hnusnú rúžovú farbu, s ktorou mám dodnes nočné mory. Ideme na 16-bitovú éru a to už ideme k tej sexuálnej revolúcii, o ktorej som hovoril skrátka. Wow, máme 256 farieb. Si to predstavte, po 4 pondených farbičkách, po 16 farbách, zrazu 256 farieb, to znamená 32 odtieňov každej farby. 32 odtieňov, s tým nakreslíte všetko. No a to už boli konzoly ako Sega Mega Drive, Nintendo 64 a iné. Napríklad Shadow of the Beast, hej, ktorá tiež mala úžasný parallax scrolling a krásna side-scrollovka, alebo Disneyovky robili vtedy Aladina, alebo Levý král, tento level som nenávidel. Áno, smejete sa, všetci ste ho nenávideli. A už tej pezničky mi potom hrábalo strašne. No a trebárs Earthworm Jim, ktorý bol samostatná značka, ja som ho napríklad nehral, ale viem, že bol veľmi populárny toho času. No a tiež vlastne veci ako Metal Slug, ktorý vidíte na pozadí, to už bol vlastne na tom prelome, keď už sa všetko lámalo na 3D grafiku, tak Metal Slug bol ešte nádherný 16-bitová hra s krásnymi animáciami, s nádhernými kresbami. Toto je napríklad King of the Fighters, tiež bojovka, ktorá už bola vlastne na konci tej 16-bitovej éry. No a boli to v podstate, hej, že to je ten King of Fighters v 98. Tam už sa to preklapa na 3D grafiku, ale tu som dal do druhej časti prednášky, lebo oni sa tak prelínajú historicky, takže som sa rozhodol, že urobíme to zvlášť 2D a zvlášť 3D. No a ešte sa dostaneme na grafické techniky v 90. rokoch, ktoré sú tiež ešte stále dvojrozmerné. Hej. Rotoskopická animácia. To v praxi znamenalo, že vy ste si niekoho nahrali na kameru a potom ste snímok po snímku prekreslovali. A takto bol robený napríklad prvý Prince Perzie a stále vlastne existujú videá pôvodné, podľa ktorých sa rotoskopovalo. Čiže reálne chlap robil všetky pohyby, čo ste v tej hre videli, tak niekto ich reálne spravil. A nahral sa pritom na kameru. A inak áno, stočili ho z auta. A keď ste hrali prvého princa, tak vidíte, že tie pohyby sú úplne presné. No a v podstate ono to teda fungovalo tak, že oni si ho natočili na video a prekreslovali to snímok po snímku, reálne tie pohyby. Isto rovnako bol robený in Another World. A v podstate robil to, že ste mali krásny, plynulý, kreslený pohyb, reálny, ale zároveň ste to vedeli narvať na disketu, lebo to bolo kreslené. Však princa spúšťal z diskety jednej, no. Potom prišla taká mierna vec, ja mám dojem, že vtedy všetci niečo si šlahli, keď sa rozhodli toto robiť, a to bola éra digitalizovaných spriteov. To v praxi znamená, že sa naskenovali reálne fotky, digitalizovali sa a použila sa to ako herná grafika. Napríklad hra NARC z
z 88. Konečne predtým bola, prvá bola Journey v 83. ale to bola nejaká kapela, iba tam tváre mali. A toto bola už plne digitalizovaná hra. Všetko sú reálni herci, reálne textúry, reálne fotky. Inak bola veľmi krvavá, veľmi brutálna, strieľali sa tam do reálne vyzerajúcich ľudí, všade striekali čreva, krv a podobné veci. Takže to bolo pomerne kontroverzné. A to bolo väčšina týchto hier. Napríklad táto vec, ktorá začala bojové hry, to bol Pit Fighter a náš obľúbený. A dodnes vlastne jeden z najznámejších, Mortal Kombat 1. Bol tiež hrou, ktorá mala práve digitalizované sprajty, čiže vy ste mali tam reálnych hercov, ktorým sa mlátili predtým, než sa to dalo do hry. No a tým bolo strašne kontroverzné, lebo mali ste tieto krvavé fatality a mali ste tam reálne vyzerajúcich ľudí, čo na to dobu bola, že bola pecka, hej. Čiže toto boli teda digitalizované sprajty. Keď ste zobrali reálnu vec, nafotili ste ju a áno, krásne sa na to pozerá. Potom vlastne prišli ešte ďalšie klony, ako napríklad Clay Fighters v 93. Hra Road Rash, ktorá prvé dva diely mala normálne kreslené, tak v treťom dieli a štvrtom sa rozhodla, že zase že tí šoféri tam reálne vlastne sú digitalizované sprajty šoférov. Oni sa tam inak mlátia reťazami a také veci. Čiže ako to väčšinou mali hry, ktoré stáli za to. Hej. No ale potom prišli aj takéto, napríklad Donkey Kong, ktorý mal reálne 3D vytvorené modely, ale boli digitalizované na 2D sprajty, pretože v tom čase by to ešte to 3D tak ľahko neutiahlo. To isté urobili trebárs veci ako Harvester, čo je mimochodom strašná úchylnosť. To je adventúra, veľa adventúr, napríklad Tex Murphy tiež fungovali takto, že mali reálnych hercov nahratých, vsadených do 3D generovaného prostredia, teda do 3D prostredia, ktoré tiež bolo vlastne 2D obrázok. Vyzeralo to strašne, vyzeralo to hrozne. Neviem, komu sa to mohlo páčiť, ale mám chuť si to zahrať. A ako napríklad táto hra bola kontroverzná, lebo to bola o takom malom meste, kde všetci každého žrali, ako doslova, to bola kanibalské mestečko. Bola tam krv, bolo tam zmutované potvory, boli tam ľudia bez končatín, bolo tam sex, sex, BDSM, všetko možné, na čo si len spomeniete z gor a týchto vecí. A bolo to robené s reálnymi hercami ešte k tomu. Čiže zase taká mierna kontroverzia, hej, na túto dobu. Dobre. A potom ale je tu príklad hry, ktorú mám ja strašne rád, to je Baldur's Gate, a tá robila toto isté, že v podstate ona má digitalizované sprajty, ale všetko je robené vlastne v 3Dčku, lenže v tom čase tie počítače by to 3Dčko reálne nepotiahli, nie v takej krásnej kvalite. Čo oni vlastne všetko vymodelovali v 3Dčku, odfotili to z daného uhla a tie postavy tiež vymodelovali, odfotili ich z 8 uhlov. A takto sa robili v tom čase aj izometrické hry Icewind Dale, vlastne od BioWare vtedy, čo boli veci, hej, čiže Baldur's Gate, Icewind Dale a Planescape Torment boli robené takto, že boli to vlastne 3D modely, ktoré boli prevedené do 2D prostredia a to sú vlastne tiež digitalizované sprajty. No, potom samozrejme prišlo CD a všetci z toho boli na vetví, prišli hry ako Myst, ktoré mali kompletne 3D prostredie, ale opäť oni neboli 3D. Oni boli 2D a toto boli obrázky, ktoré boli natípané z toho 3D softveru a niekedy, keď bola animácia, tak len tá animácia tam bola sa, že prehrala alebo tak. A chodili ste po otvorenom svete, ale v skutočnosti chodili po obrazovkách. To nebol voľný pohyb, hej, že to bolo ako, bola to adventúra, kde ste chodili po obrazovkách, ale mohli ste sa otáčať, hej, do okolo, že wow, už to bola pecka. Ale stále, to nebolo 3D, to bolo 2D, len sa to tvarilo ako 3D. Preto ste to vedeli spustiť aj na slabších počítačoch. Hlavne teda to bolo kvôli tomu, že na to CDčko sa fakt narvalo veľa videa, vieme, že 700 mega nám teraz je na prd, hej. Ale vidíte aj, že na tých farbách to vidno a podobných veciach, že zase tak veľa farieb tam nie je, že tam vidno pixely a takéto veci, ale na tú dobu ako... No a mnoho je hry na CD z tohto obdobia boli dosť trápne, napríklad Night Trap, to čo vidíte hneď z obrázku. Ktoré fungovali systém, že ste mali prednahraté nejaké videosekvencie, ktoré sa vám púšťali podľa toho, ako ste pokračovali v hre. Takýchto hier bolo viac, nikdy som nepochopil, ako sa hrajú a vždy boli vnútne. No a ideme, blížime sa k cieľu začiatky 3D grafiky. Tuto je jedna vec, že ľudia si myslia, čo vy ste považovali doteraz za prvú 3D hru? Wolf 3D, že? Elite jednotku, no, dobre. No tak, obaja sa mýlite. Lebo Wolf 3D nie je 3D hra.
a Elite jednotka nie je prvá. Prvá bola Battlezone v 1980. Tu vidíte na pozadí. Je to, fungovalo to tak, ako ten Star Wars 83. čo tam mal, vyzeralo to takto. Boli to zase robené len vlastne takými tými drôtenými modelmi ako keby, hej. Čiže tu vám presvítali hviezdy, to vám všetko presvítalo jedno cez druhé, čiže to bola pekná šiarnosť. A opäť, toto je arkáda, hej, to je z 83. Toto bolo na arkáde. Malo to inak strašne šialenú reklamu, strašne vtipnú televíznu. A toto je arkáda, to ste si doma nezahrali ešte, to nebolo, kdeže, však to je dokonalá grafika, vymakaná AI, tamto particle efekty, však tamto všetko vybuchovalo, síce všetko len paličkami, ale vybuchovalo. No a tu je vlastne ten Elite v 84. 8-bitová hra a tu si to inak môžete porovnať, to je súčasný Elite a to je prvý Elite, hej. Je to tá istá stanica, podotýkam. Tamto je toto. Tamto dolu je toto, hej. Čiže, že ako, ale bola tam snaha o 3D. Aj keď ono to tiež, ešte nebolo to celkom 3D, ale už to považujeme za 3D hry, pretože fakt robilo tú ilúziu 3Dčka. Tiež treba zhrať Driller z 87. Tiež to bola freeze-praise hra. Ten engine z Drilleru sa použil aj na iné veci, ale dodnes nikto nechápe, ako to niekto mohol hrať a nekrcať z toho každých 5 minút, lebo to malo nízky frame rate. Hnusne sa na to pozeralo, ešte hnusnejšie sa to hralo. A že na to, ak vlastne na tom niekto urobil niečo hrateľné, tak musel mať magické schopnosti. Potom prišiel flat shading. No a flat shading vlastne zobral tieto drotené modely a vyfarbil ich. Len takto, žiadne textúry, nič, len rôzne odtiene farieb. Toto je hra iRobot z 84. mala nízky frame rate, ťažkopádne sa hrala, nikto to nechupoval, nečudujem sa, ale bola prvá, ktorá priniesla práve tento flat shading. Hej. Potom už prišli hry, ktoré boli zaujímavejšie, napríklad FA-18 Interceptor, tá je na pozadí v 88. alebo Stanka Racer v 89. ktorá je, že plne 3D, lenže ona reálne toto všetko je 2D, hej, to je 2D RAM, a ktorý sa hýbe po 3D trase, lebo toto tiež sa len tvári, že je 3D, hej, čiže jediné 3D, čo tu je, je tá cesta. Tiež vlastne tie hry často museli obetovať obrazovku, takže tieto veci, akože máte tam ten zúžený priezor, to nie je feature, to je pretože inak by to nešlo, lebo by to bolo príliš veľké a tie počítače by to neutiahli. Čiže to bol Sanka Racer z 89. Čiže áno, čiže teraz už viete, že prvá 3D hra bola už v 80. rokoch, hej. A preto som vlastne nakoniec nešiel chronologicky, lebo by v tom bol bordel a berieme to zvlášť ako 2D a 3D. No a dostávame sa už k takým veciam, ktoré si viacerí budete pamätať možno. Dostávame sa k svorfarebným CGA hrám. Volá sa to IBM Compatible, pretože sú to už hry, ktoré sa dali hrať na počítačoch, aj keď v nižších farbách často, s tými slabšími grafickými kartami. Napríklad Grand Prix Circuit v 89. vyzeralo to takto nejako. Už sa to tvárilo 3D, toto všetko boli 2D sprajty, malo to viac menej rovinu a takéto veci. Potom tiež Flight Simulator z 88. hej, to malo tiež vyfarbené iba plochy. A potom jedna super vec, toto tu bola 2D hra. Tiež, to je Wing Commander. Bola 2D hra, čiže ja mám vlastne zle zaradenú, čo som si uvedomil tak nejako o 5. ráno, keď som šiel spať, ale už som si povedal kašlem na to, lebo ona pôsobila trojrozmerne. To bola úžasná vec, kde ste leteli vesmírom, strieľali ste do nepriateľov. Dobre sa to hralo, na tú dobu to bola geniálna hra, ale bola 2D. A všetko, čo tam bolo, bola ilúzia priestoru robená sprite scalingom, ktorý sme videli už v tom periskope. Čiže, ale mala 256 farieb už, čiže vlastne tam bola tá sila v tom, že dalo sa na ňu pozrieť. Ale áno, všetko bolo 2D. Táto hra bola komplet 2D, aj keď sa to netvarila. No a potom máme už veci, kde sa začala kombinovať 2D a 3D. Napríklad Alone in the Dark, kde ste mali úžasné štvorpoligonové modely, možno 5, a 2D pozadia, ktoré vlastne šetrili výpočetný výkon počítača, takže ste mohli urobiť detailnejšie 3D modely. No ako, ono sa na tom smejeme, ale oni sú fakt pomerne na tú dobu detailné, lebo keď ste mali urobiť celé pozadie, tak to vyzerá ako ten Stand Race, hej. Čiže vtedy sa to robilo, táto vec s tými renderovanými pozadiami fungovala aj neskôr, toto je treba z The Longest Journey z 99.
kde vlastne len postavy sú 3D objekty a z pozadia sú síce robené v 3Dčku, ale sú také krásne, pretože sú v skutočnosti 2D obrázky, čiže tam nemuseli mať nejaký limit polygónov, sice nechcem vedieť, ako im to renderovalo, ale to už oni museli mať doriešené nejako. No a v 92. prišla Ultima Underworld, ktorá bola prvá first person RPGčka v troch rozmeroch s plynulým pohybom. Keď si všimnete, tak ona sa hrala v tomto malom okne, to zase to nebolo feature, to je na schvál, pretože keby to okno bolo väčšie, tak to tie stroje nepotiahnu. Takže sme sa tvárili, že áno, máme tu inventár a tu je kompas a blablabla, ale v skutočnosti to bolo celé len nadizajnované kvôli tomu, že vo väčšom okne by to nebežalo. No ale táto Ultima Underworld z 92., ktorá už mala voľný pohyb a mala pozor aj zahnuté steny a oblé tvary, začala definovať neskorší FPS žáner, paradoxne, hej, že RPGčka to odštartovala. No a dostávame sa k niečomu, čo je domena id Softwareu, a to je raycasting. A ak si myslíte, že Wolf 3D bola prvá hra, kde to použili, alebo prvá 3D hra od nich, tak bol to už Hover Tank, ktorý vyzeral takto, ešte nemal textúry, mal len farbičky, ale tá technológia je úplne rovnaká, ako môžete vidieť. Potom prišla vlastne Catacomb 3D, ktorá bola taká magická, mal chuť si ju zahrať. Teraz tá už mala aj textúry na stenách, hej, ale mala ešte na 16 farieb. No a potom prišiel náš obľúbený Wolf 3D. No, Wolf 3D bol úžasný svojho času tým, že ste ho rozbehli aj na vedeckej kalkulačke pomaly, lebo on nebol náročný, pretože on nebol 3D. A mal v názve 3D, všetky hry mali názve 3D, ale ani jedna z nich nebola 3D. V skutočnosti išlo o 2D mapy, ktoré vyzerali ako takto, tu mali tie textúry. A ten raycasting fungoval asi tak, že vlastne z toho bodu vysielal čiaru. Hej? V rámci tohto uhla pohľadu, ktorý vy tu vidíte, tak on tam stále vysielal jednu čiaru o šírke jedného pixela. A podľa dĺžky tej čiary v danom bode vykreslil ten pásik tej steny. Čiže keď tá čiara bola v vzdialenosti 20 pixelov, vykreslil to istej veľkosti, keď bola 21 pixelov, vykreslil to menšie, keď bola 22 pixelov, vykreslil ešte menšie a naopak, keď bola zase 20 pixelov, zase väčšie a takto vlastne po čiarách vykresloval tie steny, čo tu vidíte. Čiže preto vlastne, keď sa pozrieme aj na ten Wolf, tak ono je to také hranaté, pretože tu vidíte presne ten raycasting, hej, že toto tu tá čiara mala isté vzdialenosti, toto mala trochu nižšie vzdialenosti, tak to vykreslila bližšie. A reálne to bol 2D papier štvorčekovaný, na ktorom ste mali nakreslené obrázky a on tie obrázky prečítal a na základe toho vykreslil toto. Čiže ono to nemá priestor. Vy hráte na papieri toto. No a tiež vlastne, že postavičky sú len 2D sprajty, otáčajúce sa na... Oni nemali ani iné uhly, hej, no okrem vojakov. Všetko sa to vždy otáčalo na kameru, hej. Keď som bol malý, tak som vždy čoval, že prečo sú tie kosti furt otočené na mňa, pred chvíľou boli tam a nechápal som prečo. A vlastne, no teraz už chápem, ale ako stále je to vtipné. Ono to tiež nemalo stropy, nemalo to poschodia, však poschodia boli levely, hej. No a potom prišiel Doom, ktorý pozor fungoval na úplne rovnakom princípe, no nie úplne rovnakom, ale na rovnakom princípe. Čo by ste nepovedali, hej, lebo však jasné, že nie, ale však to už má zložité prostredie a takéto, lenže ten raycasting tam stále fungoval, aj keď fungoval už iným systémom, a síce, že on si vyberal, čo nakreslí na základe toho, čo je bližšie pred hráčom. A vždy kreslí prvé veci, čo sú najbližšie, aby nemusel kresliť to, čo je za nimi. A tým vlastne šetril zase pamäť a šetril priestor a šetril výpočty, lebo vlastne najskôr ako si to, čo je predtým a tým pádom reálne nemusel vykresľať. Čo je mimochodom super technika, ktorú objavili na novo štúdia herné posledné roky, že my vlastne nemusíme vykresľovať 3D modely, napríklad Zaklinač 3 to robí, hej, že my vlastne nemusíme vykresľovať to, čo nevidí hráč. A zrazu tým tak osekali hardwareové nároky, že až. A oni to mali už v 93. No. Takže zase, ten Doom, on je 2D hra. Tam ste nemali ani vlastne nemohli ste sa pozerať dohora, do dola. Keď ste strelili, tak ste trafili. Keď ste to trafili na šírku, tak ono to už strelilo, kde bolo treba, keď stala aj na kopci. A tiež, keď si pozrite ktorýkoľvek level Doomu, on nemá poschodia nad sebou. On má, aj keď má poschodia, všetko je ilúzia a nikdy nemáte dve miestnosti pod sebou. Vždy sú mimo, pretože je to zase len 2D mapa, ktorá má síce výškovú nejakú charakteristiku, že dobre, tu sa tvárim, že je schod, ale on tam ten schod nie je. Čiže preto ste vlastne vedeli vždy všetko trafiť. No a dostávame sa k plnohodnotnému 3Dčku, texture map, wow. Ako, hej, to je, vidíte tu, high-res grafika, textúry dokonale.
oči o veľkosti mísy. No a to bolo vlastne Virtua Fighter v 10. na Segu bola prvá hra, ktorá bola plnohodnotne 3D. Ako s tým, že mala aj textúry a všetko. No a dostali sa trebárs už k tomu tam, Ridge Racer, Magic Carpet a k tomu nášmu Descentu, ktorý si to miesto zaslúži, pretože on mal aj 3D nepriateľov, to už neboli 2D sprajty. Všetko bolo 3D, okrem toho panelu ovládacieho, ktorý bol vlastne 2D nalepený. A všetky nepriatelia, priestor, všetko, to dokonca bola Six Degrees of Madness, tuším hra, že skrátka do šiestich smerov mali ste voľný pohyb, teda okrem toho, že ste sa trepali cez banské tunely, ale mali ste. No a to bola zase hra, ktorá definovala neskôršie free space hry. Čiže ona bola vlastne úžasná tým, že všetko bolo 3D, tiež Mario 64, už všetko to bolo 3D a bola to jedna z mála 3D platformoviek, ktorá reálne fungovala, hej. Lebo väčšinou tie 3D platformovky stoja za prd, táto nestala za prd. No a tiež samozrejme takýto chlapík, hej, sa v tom čase objavil Crash Bandicoot, ktorý je už dnes legendárny a tiež ako poligóny nič moc, hej, ale aj tak ho všetci milujeme, takže to je jedno. No a naša obľúbená špicato kozatá Lara Croft. Toto už je také vyhľadené, ona bola strašne kockatá v tom čase, ešte aj k tomu, že nízke rozlíšenie, kým si nemali fakt, že high-endovú mašinu. Takže, ale to už boli plnohodnotné 3D hry. Ale samozrejme, zase to ťahal ten id Software s Quakeom v 96., ktorý vlastne mal frenetickú akciu, bol rýchly, svižný, a zároveň plne 3D s plnohodnotnými 3D modelmi zbraní, ktoré vyzerali síce hrozne, ale boli 3D. No a tiež 3D a tiež mal on vlastne ťahal tie FPSky, že on ťahal tie FPSky, že vlastne už mal aj mierenie do hora do dola. Hej. No a ešte sa trochu vrátime k grafickým kartám. Lebo my sme o nich doteraz hovorili, ale oni neboli vždy samozrejmosť, kedy si všetko počítalo CPUčko. No a tie grafické karty sa začali dávať jeden čas ku konzoliám ako dodatočný hardware spolu s hrami, ktoré ste si mohli kupovať. Boli takto robené Winning Ground v 88. napríklad Driver's House, alebo Starblade, to bola arkádová mašina, ktorá mala 3D grafiku v 91., hej. Ale tá mala dodatočný hardware, ona mala dodatočný čip grafický len na zobrazenie toho 3Dčka, čo vtedy nebolo bežné. Preto väčšia arkáda z toho času je stále 2D ešte, hej. No a tiež napríklad Star Fox takto bol robený. Ten mal vlastne v sebe čip Standrace FX, to vyšlo, to bol vlastne Super FX, teda Standrace FX bola tiež hra, ktorá na tom bežala, Super FX chipset sa to volalo. Ale to fungovalo tak, že vlastne keď si mali kartridž s hrou, hej, tú kazetku, čo ste tam strkali, tak v tom kartridži bol dodatočný hardware. Vy ste tam mali vy ste si kúpili s hrou grafickú kartu. V podstate. A vy ako ste tam narvali ten kartridž, tak konzola si požičala výpočetný výkon z tej grafickej karty, bez ktorej by jednoducho tá hra sa nedala zobraziť. Preto mohla byť 3D už v tom čase. No 3D ako 3D, toto bolo 2D a také veci. Ale boli tam klamstvá ešte mnohé, ale skrátka to fungovalo. Takto fungovala Battle Arena to 65., čo už bola 5. generácia Super FX. Ako, hej, ako pozrite na to, 4 pixely na prsia. Takže ako to už, ale toto bola, zase to bol konzolový svet, hej. Samozrejme, najviac sa to oplatilo práve tým počítačom, ktoré tým, že boli modulárne, tak mali veľmi dobrý predpoklad na to, aby sa stali hernými mašinami, pretože ste si do nich mohli dokúpiť grafické. Viete, lebo konzolu ste si kúpili a už ste ju neupravili. Ani vtedy to nie, to platí aj teraz, že konzole skrátka nie sú modulárne. A jasné, boli tieto pokusy práve s takýmito kartridžmi, ale teraz už kartridže nefungujú. Hej, na CD-čku vám asi nenapália grafickú kartu. Takže vlastne tieto kartridže to ešte zvládali, ale počítače v 90. rokoch sa práve, že počítače sa až v 90. rokoch stali hernými strojmi, až tu až v druhej polovici, práve preto, že začali sa vyrábať samostatné grafické karty a dokonca zase preborníkom v tom bol Quake, kde vlastne Quake 3 už ani nemal podporu hrania bez 3D akcelerátora, čo v praxi znamenalo, že ak ste nemali 3D grafickú kartu, už ste si tú hru nezahrali. A to bol vlastne ten zlomový bod, keď vyšiel Quake 3, keď vlastne to začali robiť ďalšie hry.
A vtedy sa reálne z počítačov stali už herné stroje, ako sa patrí, pretože boli v podstate, vtedy začali byť na vrchole, že vždy dokázali zobraziť krajšie veci ako konzole. Od toho bodu to niekedy začalo, že mali tie, že mali skrátka tie grafické karty, sa začali strašne do nich vražať peniaze, aby boli, vtedy vznikali prvé veci ako Voodoo FX a také, čo si pamätáme, hej, že každý chcel vtedy Voodoo, ja si pamätám, že každý, ktorý chcel Voodoo FX kartu, lebo tá vedela zobraziť Turoka, hej. A potom, potom ešte TNT, hej, TNT 32, keď už ste mali oni, tak si boli frajeri. No a ja som, ako sa smiete, ja som na TNT 32, keď rozbehal Gotika. No a čiže tam vlastne začala už tá éra grafických kariet, éra 3D hier, tak ako ich poznáme dnes. A k ním sa ešte patrí povedať niečo o moderných efektoch shaderoch, ktoré už dodnes používame. Napríklad Bloom. Bloom je taká vecička, že sa niekam pozriete a všetko je biele. A keď sa to preženie, je to na hovno. A keď sa to nepreženie, je to celkom fajn. Ale väčšinou sa to preženie. Toto je napríklad hra ICO, ktorá prvá použila Bloom shader v 2001. A potom je druhá vec, a tá sa volá, že Cell Shade. Ten poznáme všetci dobre. Prvá, opäť jedna z prvých her bola Jet Set Radio v 2000. A tá bola ukážka toho, že nemusíme ísť do fotorealistické grafiky. No, lebo inak, hej, fotorealistická grafika, pamätáme si 90. roky, recenzie. Táto hra má fotorealistickú grafiku. Ako pecka, veď to vyzerá jak fotka, jak to rozoznám. A teraz sa na tú hru pozriem a pozriem sa reku, ja som bol taký sprostý. No a teraz, no teraz už vlastne niečo ako foto, už sa nepoužíva slovo fotorealistická grafika, lebo vieme, že je to blbosť, už sme si zvykli a bez ohľadu na to, aká kvalitná tá hra je, tak stále vidíme, že to nie je fotorealistické jednoducho. No a vlastne preto začali ísť niektorí tvorcovia touto cestou, že povedali si, že dobre, však fotorealizmus nemusí byť budúcnosť a naopak začali robiť štýlovosť. A to je napríklad práve ten komiksový, kartúnový štýl, ktorý začal robiť treba táto hra, alebo neskôr Borderlands. Že vlastne robili cel shade, kde zvýraznili tie tmavé časti, farby boli jednoduché, nemali svetlo, netrápili sa veľmi s osvetlením, jednoducho, keď zoberiete, tak sú tie farby ploché, fakt tam má 3 odtiene, nič viac. No a čiže tam vlastne bola tá prvá, že OK, že môžeme ísť aj týmto smerom. No a my sme sa dostali už do takého stavu, že my vlastne teraz nútene zhoršujeme kvalitu obrazu, aby bol uveriteľnejší. Čo príkladujeme napríklad Chromatic Aberration, vidíte to v 2014, a čo to je? No, keď si pamätáte staré televízory a mali ste tam také posunuté RGB spektrum, že ste mali okraj a potom ste mali červenú a niekde ste mali zelenú, tak to je toto. A Destiny to má, že keď sa k vám približujú nepriatelia, tak vlastne sa im tak trošičku rozbijú tie RGB spektrum, že zaťahajú za sebou červené a zelené pásy. Pretože je to uveriteľnejšie, lebo sme zvyknutí takto vnímať obraz, tak to tam pridali, aj keď ten počítač to nemusí robiť, ale on to robí umelo, lebo to dobre vyzerá. Hej? Čiže my teraz v podstate zhoršujeme kvalitu obrazu, aby bola uveriteľnejšia, čo už je až nonsense, že to vlastne už ten opačný trend, ako bol to isté depth of field, pretože ľudské oko, keď vidí, tak vidí tak, že keď si držíte prst pred oko, tak máte všetko za ním rozmazané. No a to sa snažia robiť hry. Problém s hrami je v tom, že idú zase len tou kamerovou čočkou, tou kamerovou šošovkou, ktorá má ako keby ste išli jedným okom a my tak nevidíme, vidíte dvoma očami, čiže tam sú ďalšie veci. Nedá sa to robiť dobre, kým neviete, kam sa hráč pozerá. A to neviete. Takže idete z pohľadu kamery, takže stále je to ako keby ste pozerali na film alebo na niečo točené zrkadlovkou. No a tak toto v praxi vyzerá. Tiež motion blur, to je vlastne toto, že má to, ono sa to používa aj z jedného praktického dôvodu a síce, že to robí ilúziu plynulého pohybu. Hlavne na tých, keď bolo bežne 25 fps, 30 fps, čo teraz už však 60 fps, však to ľudské oko nevidí, no vidí, vyzerá to plynulejšie, bohužiaľ je to tak, ale motion blur je presne tá vec, ktorá robí ilúziu plynulého pohybu. Čiže keď máte pretekárske hry alebo bežite oni, tak zrazu máte, že ten pohyb je plynulý, pretože v realite, keď idete kurník rýchlo autom, tak tiež máte všetko rozmazané. Čiže opäť je to ilúzia reality, tá hra, ona to vie zobraziť krásne, ale my to nútene zhoršujeme preto, že je to uveriteľnejšie. No a potom tu máme vec ako napríklad bump mapping, hej, ktorá tiež prišla jeden čas. A to je v podstate to, že miesto toho, aby ste každú tehličku vymodelovali,
tak tam hodíte textúru a svetlo sa postará o zvyšok, lebo vám vykreslí tiene tam, kde musia byť a vy máte dojem, že je to 3D, aj keď to 3D nie je. Robí sa to na textúry rôzne, tiež anti-aliasing, čo je vlastne vyrovnanie takých tých hranatých, na to sa už bohužiaľ nenašiel dobrý obrázok, lebo teraz, keď som našiel, že porovnanie anti-aliasingu, tak nevidíte už rozdiel dnes v tom, že teraz, keď sú FX a HQ a tieto všetky veci, normálne som si našiel 4 obrázky porovnanie z Tomb Raidera, potom ešte z neviem čoho, a ja som tam nevidel už rozdiel, lebo to je obrázky sú taký som bol rozlíšený, že ani ten anti-aliasing už tam ani netreba pomaly. Tiež je tu, tiež ešte je kopec ďalších shaderov, trebárs to, ako kvalitne vyzerá hladina vody, tiež o to sa starajú shadery. Keď si spomeniete na Half-Life trebárs, tak tam, keď ste si snížili grafické dvojku, tieto nároky, tak tá voda vyzerala hrozne. Čiže to tiež riešia dodatočné dopočítavania na tej hardwareovej úrovni. A to sú všetko už moderné obdobie a tu ešte mám taký symbol, že čo sa nimi nezmestilo a to je napríklad pseudo 3D, ktoré som fakt nevedel zaradiť, to je napríklad GTA, hej. Ktoré máte dojem, že je 3D, ale no je 2D zase, pretože jediné, čo tu akože bolo 3D, boli budovy, ktoré sa hýbali tak, ako ste sa hýbali vy, že menili uhly, lenže oni to opäť boli iba natiahnuté textúry, ktoré sa prepočítavali a ktoré boli naťahované a sťahované smerom ku kamere podľa toho, ako ste sa hýbali, ako rýchlo ste sa hýbali, kam ste sa hýbali. Čiže opäť to bola krásna ilúzia tretieho rozmeru, ktorý sa v tom čase často používal. No už len, čo prinesie budúcnosť indie hry, no tak toto sú indie hry, hej. Že doteraz sme to riešili, že ako robiť čo kvalitnejšie, čo krajšie vyzerajúce hry. No a teraz robíme toto, prečo? Lebo jednoducho dôkazy toho, že ten fotorealizmus nemusí byť cesta, že ide aj o ten štýl. A že v podstate tieto indie hry sú takým návratom k tej nostalgii, keď toto je napríklad www, kde ona v podstate imituje limitácie Commodoru. Hej, čiže reálne vlastne tie limitácie Commodoru sa na ňu dajú uplatniť. Alebo myslím, že Amigy, nie som si istý. No a prečo vlastne pixel art máte tak často v indie hrách? No lebo sa najľahšie kreslí, napríklad toto tu som nakreslil ja, hej, vzadu. Čiže preto často máte v indie hrách pixel art, lebo no tak je to jednoduchý grafický štýl, vyzerá dobre, prečo to nepoužiť. Nie je to zlé, lebo naozaj ten fotorealizmus nemusí byť nutne cesta, ako nám dokazuje všetky tie nutné degenerácie obrazu, aby to vyzeralo uveriteľnejšie. No, tu mám ešte rýchlo použité zdroje, odporúčam pozrieť si Prehistory of Graphics na YouTube kanáli Ahoj, z ktorého som strašne veľa čerpal. Tiež 8-bit guy, how old school graphics work a Sega graphics, FOD, čo boli vlastne tie časti s 8-bitovou grafikou. To sú nejaké články, môžem potom na požiadanie vám poslať linky. No a ešte nutná reklama. Som z kanálu Popcast, kde vlastne riešime popkultúru ako takú. Tiež, čiže komiksy, filmy, v pondelok ráno o 9:00 bude reportáž celého tohto konu už na internete, čiže v nedeľu nespím, pozrite si to. Indian TV CZ, čo je zase herná relácia, kde pracujem už roky ako herný redaktor. Old Games tam mám ešte z minulej prezentácie, ale je to dobrá stránka, choďte tam. A tiež vlastne si pozrite Infernopolis, Borderlands, Sifieska, fandom, ak vás zaujímajú popkultúrne veci, tak tie stránky sú pre vás. Ďakujem za pozornosť, som rád, že ste prišli až toľky na takú skoro ranú hodinu a dúfam, že ste si ho zložili.